Ahojte airsofťaci. Pokiaľ máte problém vybrať si masku, okuliare, potom k tomu ešte nejakú helmu, tak mám pre vás veľmi zaujímavé riešenie. Takéto kombo, ktoré keď si kúpite, tak máte k tomu helmu druhej generácie a takisto rovno aj masku, ktorú si môžete kedykoľvek dať dolu. Helmu samotnú si môžete nastaviť podľa vašej veľkosti. Samozrejme veľkosť helmu alebo to, aby vám celkovo pasovala, si môžete nastaviť pomocou týchto popruhov alebo rovno už týmto koliečkom, ktoré máte nazadu, na hlave, na zátylku. Musíte stlačiť tieto dve tlačítka, aby ste si trochu uvoľnili masku alebo posuvník masky takýmto nejakým spôsobom. Jo, takto si to uvoľnite. Samozrejme nastavte si to tak, ako vám to bude čo najviac pohodlné. A teraz opäť už iba stlačím, pritlačím masku tak, ako potrebujem. Môžem zapnúť popruh, aby mi helma samotná krásne držala. Ako vidíte, viem si to opäť spätne ešte doladiť trošku tým koliečkom a som dokonalo pripravený na celú airsoftovú akciu, už len s tým, že viem, že mi nič nezraní hlavu. Hej, mám chránené boky, zuby, oči, hlavu. No a pokiaľ chcem masku dať dolu, tak si ju len takto krásne vysuniem. Takže pokiaľ váháš a nevieš si vybrať, tak toto je jedna z tých vážne dobrých možností. Takže pokiaľ máš záujem o tento produkt, môžeš objednávať u nás na webe alebo prísť k nám do predajne Ocetelko. Ahoj!